Ahojte, vítam vás na kanále Jim Beam pri ďalšej recenzii. Moje meno je Adrian Zmierman a dnes by sme si povedali niečo o tomto micelárnom kazeínovom proteíne. Takže, na čo nám slúži tento proteín? Je hlavne to, že je to proteín s pomalým strebávaním, to znamená, že až nejakých 7 až 9 hodín sa nám strebáva bielkovina z tohto proteínu, čiže nočný proteín hlavne. Tvorí až 80% celkového proteínu proteínového množstva z mlieka, zatiaľ čo zvyšok je srvátka, takže je vhodný pre všetkých športovcov, či už je to dieta alebo chcete naberať svalovú hmotu. Odporúčal by som ho dávku aj hlavne pred spaním, a to z toho dôvodu hlavne preto, že sa jednoducho v tele rozpúšťa pomalšie až v podstate celú noc, tých 7 až 9 hodín. Tým pádom nám zabraňuje katabolizmu, strate svalov, a to o to nám ide asi všetkým, aby sme sa tomuto vyhli. Takže je to veľmi dôležitý doplnok. Dávkovanie 33 gramov, čo je približne asi 3 polievkové lyžice, zmiešate s nízkotučným mliekom alebo s vodou, komu to ako chutí. Nemusíte už dávať viacej mlieka, vzhľadom na to, že je nočný proteín, je úplne jedno, čo dáte s mliekom alebo s vodou. Ide o to hlavne, že čo ten proteín obsahuje. Takže to je asi všetko k tomuto proteínu. Určite by som ho vyskúšal, zaradil, a tí, ktorí ste ešte nevyskúšali práve medzi doplnkami nočný proteín, tak by som ho zvolil a myslím si, že uvidíte nejaké výsledky, hlavne že nebudete hladovať v noci, ráno sa zobudíte asi s lepším pocitom, keď si ho dáte pred spaním, nebudete nejako hladní, práve naopak, budete tak akurát a nemusíte mať aspoň strach, že budete mať nejaký katabolizmus, takže určite ho zaraďte medzi svoje doplnky. To je všetko k tomuto nočnému proteínu a ja verím, že sa vidíme pri ďalšej recenzii. Ahojte!